Anielkovú, aby prišla k nám. Kde ušla? Anielka? Žiaci, vážený pán primátor, vážení rodičia, pedagogický zbor, priatelia školy. Čas letných prázdnin sa dnešným dňom definitívne skončil a tak učitelia a vy, milí naši žiaci, sa po tomto krásnom čase znova stretávame na slávnostnom otvorení nového školského roka. Verím, že každý z vás mal možnosť užiť si radostné chvíle v kruhu najbližších, oddychnúť si od školských povinností a načerpať nové sily pre úspešné zvládnutie úloh v novom školskom roku. V prvom rade s radosťou vítam našich prváčikov. Vítajte v našej školskej rodine. Začínate novú etapu svojho života. Je to pre vás veľká zmena. Väčšina z vás je iste plná očakávaní, možno i obáv z nového, nepoznaného. Veľmi rada by som túto chvíľu využila na to, aby som vás naplnila optimizmom a zbavila akéhokoľvek nepokoja. Nebojte sa, už čoskoro zistíte, aký ste šikovní, čo všetko ste sa už naučili. Sľubujem vám, že na konci školského roka budete vedieť všetci čítať, písať, počítať a získate veľa iných poznatkov. Verím, že učitelia budú spokojní, akých máme skvelých prvákov a vaši rodičia budú na vás právom hrdí. Vaše pani učiteľky sa na vás celé prázdniny veľmi tešili a budú vám oporou. Prajem vám veľa úspechov a radosti z každého dňa, ktorý strávite v našej škole. Vítam i všetkých nových žiakov, ktorí prišli do ostatných ročníkov. Príjmite ich, prosím, do svojich tried, prejavujte im priateľstvo a pomoc tak, ako sa to dostalo vám, keď ste sa vy stali žiakmi našej školy. Škola nie je len učenie, skúšanie a písomky. Dobrá škola je živý organizmus, v ktorom fungujú dobre medziľudské vzťahy, vzájomný rešpekt svojim právam, ale i uvedomenie si svojich povinností. Toto veľmi dobre vedia naši deviatáci. Áno, práve na vás čaká náročný školský rok s prívlastkom posledný. Dnes cítite, ako váš čas strávený na našej škole prešiel veľmi rýchlo. Ani ste sa nenazdali a budete sa čo chvíľa rozhodovať o svojom ďalšom smerovaní. Určite nemusím pripomínať, aký význam má vzdelanie pre mladých ľudí v dnešnej dobe. Svet okolo nás sa vie pomeniť. Očakávajú byť samostatných, schopných postarať sa sami o seba, ľudí, ktorí sa vedia rýchlo zorientovať a vedia použiť vedomosti, či rýchlo získať nové informácie. K tomu treba mať dobré základy vzdelania. Je to na vás, koľko máte zodpovednosti voči sebe, voči vašim rodičom, voči škole. Ja vám však i so svojimi kolegami držím palce, aby ste v tomto dôležitom 9. ročníku boli úspešní. A vy, žiaci ostatných ročníkov, máte určite svoje očakávania. Očakávate, že sa stretneme v škole so svojimi spolužiakmi